Začína krátke spravodajstvo v slovenskom jazyku. Vitajte. Nemocničné lôžka sú naplno vyťažené v mnohých nemocniciach aj v Srieskej Mitrovici. Z toho dôvodu tí staropazovčania, ktorí sú pozitívni na koronavírus a potrebujú hospitalizáciu, sú prevezení do stacionára Radon v Niši, ktorý je vzdialený okolo 280 km. Celková kapacita lôžok v tomto stacionári je 200 a momentálne je tam hospitalizovaných 81 pacientov. Vyhlásila riaditeľka inštitútu Marina Deľaninová-Iličová. Podľa jej slov ide o pacientov so stredne závažným klinickým obrazom a sú to pacienti z Niša, Zaječara, Obrenovca, Belehradu a Starej Pazovy. V Starej Pazove je v troch COVID-ambulanciách 6 zdravotníckych tímov, ktorí sa starajú o pacientov. Denne vykonajú testy okolo 200 osobám a podľa posledných oficiálnych údajov v našom okrese je momentálne 163 pacientov, u ktorých bol potvrdený aktívny koronavírus. Ostaneme pri koronavíruse a pre doplnenie ilustrácie, aký je stav v Srbsku. Najnovšie údaje hovoria o tom, že v našej krajine za posledný deň bolo testovaných 21 569 ľudí, z nich 7606 malo pozitívne výsledky. Epidemiológ Predrag Konpre Tanjuk povedal, že zmiernenie situácie a pokles čísel sa očakáva za 2 týždne. Podľa neho situácia v Belehrade je stále veľmi zlá, síce sa zaznamenalo, že rast údajov o novonakazených sa zastavil, ale to číslo je stále veľmi vysoké, v hlavnom meste okolo 2000 nakazených denne. Apelujeme na všetkých, aby dodržiavali základné pravidlo ROR, rúško, odstup, ruky. Prezident Aleksandar Vučić očakáva, že počas najbližších 6 mesiacov bude Srbsko výrazne napredovať na ceste do Európskej únie. Podľa jeho slov cez reformy, ktoré naša krajina zrealizuje do konca tohto roka alebo začiatkom budúceho roka, bude uľahčená pozícia našich priateľov, ktorí chránia záujmy Srbska a pomáhajú nám na európskej ceste. Vučić podpísal dohodu medzi vládou Srbska a Francúzskom o spolupráci v oblasti vykonania prioritných projektov v našej krajine a povedal, že takéto projekty, ktoré budú zahrnuté v dohode, sú pre Srbsko veľmi dôležité. Zároveň podotkol, že dnes s francúzskym ministrom zahraničného obchodu nehovoril o očkovacích látkach proti koronavírusu, ale bude to témou v ďalších dňoch. 4 mestá v Srbsku dostali príležitosť založiť vlastnú miestnu nadáciu, ktorá bude podporovať občianske iniciatívy. Medzi tieto mestá patrí aj Stará Pazova. Už teraz v sobotu 28. novembra bude zasadených 30 mladých javorov a jaseňov popri ceste od pazovských bazénov v smere na Vojku, čo bude prvá akcia, ktorú podporí novozaložená miestna nadácia Stará Pazova. Ďalšími mestami sú Niš, Šabac a Pančevo a spolu so Starou Pazovou majú rovnakú úlohu získať do svojej nadácie po 15 000 eur a potom im nadácia TRAK vyplatí tiež toľko, teda spolu pôjde o sumu 30 000 eur, ktorá sa bude využívať na účely realizácie iniciatív občanov. Všetky donácie a akcie, ktoré miestna nadácia Stará Pazova bude organizovať a financovať, budú zverejňované na facebookovej stránke a webovej stránke miestnej nadácie. Centrum pre výskum Dunajského regiónu z Nového Sadu od roku 2012 po celom regióne organizuje bezplatné školenia pre nezamestnané matky samoživiteľky, a to v rámci projektu, ktorý sa volá Venus Pontem. Na týchto školeniach dostanú matky informácie o tom, akými rôznymi spôsobmi si môžu zarobiť a ako si nájsť pracovné miesto. Tentoraz v spolupráci s Centrom sociálnej práce Stará Pazova sa prednáška konala v priestoroch Staropazovského centra sociálnej práce s dodržaním všetkých nariadených opatrení, preto sa mohlo zúčastniť menej osôb. Témami boli napríklad, ako si napísať životopis a motivačný list. Dôležitosť sa kládla aj na to, aby si matky samoživiteľky boli vedomé toho, že nie sú na všetko samé a že v prípade potreby im Centrum sociálnej práce pomôže vo všetkých smeroch. Viackrát sme verejnosť informovali o tom, že Stefan Subotič, ktorý sa v Nemecku lieči z leukémie, potrebuje na záchranu života podstúpiť operáciu, ktorá sa týka výmeny kostnej drene a potrebné bolo vyzbierať 163 000 eur. V posledných dňoch a týždňoch sa do rôznych humanitárnych akcií a zbierok zapojilo veľa jednotlivcov, firiem, spolkov či združení a aktuálne je situácia taká, že ostávajú už len 2 dni a je potrebné vyzbierať ešte posledných 20 000 eur. Rodina Stefana Subotiča
Lotyča prosí všetkých dobrých ľudí, ktorí môžu pomôcť, aby prispeli. Najjednoduchšou cestou je poslať SMS-ku s obsahom 360 na číslo 3030 a cena SMS-ky je 200 dinárov. V sobotu 28. novembra sa bude konať ďalšia pravidelná akcia dobrovoľného darovania krvi. Tentoraz to bude v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka v čase od 9. do 13. hodiny. Z pokrajinského ústavu transfúzie krvi a z miestnej pobočky Červeného kríža apelujú na všetkých dospelých zdravých občanov, aby sa aktívne zúčastnili a prišli darovať krv, pretože zásoby krvi sú v tomto období veľmi znížené a krv je najdrahšia tekutina, ktorá sa nedá nikde kúpiť a zachraňuje životy. Pripomíname, že pracovníci verejnokomunálneho podniku Vodovod a kanalizácia budú dnes v Starej Pazove v neskorých večerných hodinách robiť nevyhnutné práce na vodovodnej sieti a z toho dôvodu v Starej Pazove v čase od 22 do 1 hodiny po polnoci bude odstavená dodávka vody. Basketbalisti Dunaja zo Starých Bánoviec v rámci 10. kola basketbalovej ligy Srbska na domácom teréne zdolali súperov z mužstva Radničky z Kragujevca a výsledok je 98-90. V prvých dvoch štvrtinách boli sily vyrovnané, najmä vďaka Markovi Grkovičovi z mužstva Dunaj a Raškovi Katičovi z Radničkok. Súperi hrali vyrovnane aj v tretej štvrtine a v závere zápasu naši hráči pritvrdili a preukázali viac šikovnosti. Výsledok je teda 98-90 pre mužstva Dunaj, ktoré má na svojom konte momentálne 4 víťazstva a 6 prehier. Piatok polooblačno, slnečných lúčov pomenej, bude prevažne oblačno s nízkymi teplotami od minus 4 do 1 celziového stupňa. Slabúčky vietor bude mať premenlivý smer. A pred záverečnou zvučkou si ešte pripomenieme, kto vo Vojvodine oslavuje meniny. Dnes je to Kornel, zajtra Nestor a Noé. Všetko najlepšie, páni. Na dnes je to zo správ všetko. Dovidenia pri ďalšom vydaní.